Občiansky tlak na samosprávu má zmysel. Pred niekoľkými týždňami sme upozornili na problém neoznačených budov v Tatranskej Lomnici. Občania nám hlásili, že turisti blúdia a nevedia nájsť ani zdravotné stredisko. Dnes s radosťou oznamujeme, že budova zdravotného strediska už dostala nové označenie. Vďaka hlasu občanov a našej iniciatíve sa veci dali do pohybu. Okamžite sa však medzi domácimi rozprúdila diskusia o gramatickom tvare, a teda či je správne, že budova je označená ako zdravotnícke stredisko, alebo by to malo byť zdravotné stredisko? A čo si o tom myslíte vy? Napíšte svoj názor do komentárov. Chceme úprimne poďakovať zodpovedným úradníkom z mesta Vysoké Tatry a VPS Vysoké Tatry, že počúvajú hlas ľudí a nie sú voči občianskym aktivitám pasívni. Aj tento, na prvý pohľad malý úspech, je jasným dôkazom, že občiansky aktivizmus má zmysel. Ak veríš, že aj malé zmeny vedú k veľkým posunom, lajkni toto video, zdieľaj ho s priateľmi a pridaj sa k nám. Máš aj ty tému, ktorej chceš, aby sme sa venovali? Napíš nám. Len spolu dokážeme vrátiť život Tatrám a dosiahnuť zmenu k lepšiemu.